Predpokladám, že väčšina z vás si myslí, že ak chcete začať so Zero Waste Lifestylom, tak si potrebujete nakúpiť veľa vecí, ale nie je to vždycky tak. Samozrejme, na začiatok potrebujete nejaké veci, ale nemusíte na to vyhodiť neviem koľko peňazí. No a v dnešnom videjku by som vám chcela ukázať, ako žiť Zero Waste Lifestyle, aj keď nemáte toľko veľa peňazí, čiže máte nižší rozpočet. Ak sa ešte nepoznáme, ja som Dominika a robím videá o low waste živote, minimalizme a vegánstve. Prvá vec je, že ak už máte doma nejaké plastové tašky, tak ich využite. Môžete ich využiť samozrejme ako nákupné tašky, môžete tam niečo uskladovať. My ich využívame ako odpadkový kôš, až kým sa neroztrhnú. Tip číslo 2, sklenené poháre. Používajte sklenené poháre, sklenené nádoby, sklenené fľaše. Pre mňa sú sklenené fľaše nevyhnutné pre Zero Waste Lifestyle. Mám ich veľa a v rôznych veľkostiach. Tieto sklenené nádoby sú perfektné, pretože ich môžete využiť viacej krát, dajú sa umyť. Som presvedčená, že každý z vás má doma nejaké sklenené nádoby. Ja ich hlavne získavam z uhoriek, ktoré si kupujem v sklenených nádobách. Používam ich hlavne na uskladovanie jedla, ako napríklad sušené ovocie, obilniny, vločky, ale aj na resty, ktoré mi napríklad zvýšia z nejakého obeda alebo z večere. Ale samozrejme využívam a používam ich aj na moje domáce vyrobené produkty, čiže ako napríklad na deodorant alebo na telové maslo. Naša starka robila vždycky zavarané kompóty a viem, že sme mali vždycky také veľké fľaše. To by sa mi teraz inak zišlo. Starka? Ďalší tip je, vytvorte si plán jedla. Plán jedla napríklad na celý týždeň. Viem, že pre niekoho sa to môže zdať ako, bože, však to bude trvať večnosť, kým si uvarím raňajky, obed, večeru, ešte k tomu nejaký olovrant alebo dezert. Nemyslím to samozrejme tak. Mne ide hlavne o to, aby ste si naplánovali a všetko dobre zorganizovali. Čiže si napríklad pripravte nejaké recepty, jednoduché recepty napríklad, a podľa tých receptov si spíšte váš nakupný lístok a choďte nakúpiť naozaj len tie veci, ktoré budete variť budúci týždeň. Jednak tým ušetríte peniaze a nebudete kupovať zbytočnosti, no po druhé ušetríte tým čas, zjednoduchte si vaše jedlo alebo váš jedálne menu. Viem, že ak nemáte toľko veľa peňazí napríklad, tak si nemôžete dovoliť ísť jesť každý večer do reštaurácie, to mi je jasné. Ale čo tým myslím je napríklad to, že keď si pripravíte váš jedálny lístok a vaše jedálne menu, snažte sa o to, aby vaše jedlá boli vždy výživné. Aby ste dostali všetky vitamíny a váš príjem vitamínov bol OK. Hlavne ak ste vegán alebo vegetarián. Zjednoduchte si naozaj tie vaše jedlá, ale dávajte na to pozor, aby boli nutričné a aby ste dostali všetky vitamíny a všetko, čo vaše telo potrebuje. A ďalšia vec je aj to, že vám to ušetrí akýkoľvek stres, pretože nebudete večer rozmýšľať nad tým, čo budem dneska jesť na večeru. Tým, že už máte niečo pripravené, možno nejaké recepty a viete, čo budete v ten večer variť. No a ako som už rozprávala o tom bode predtým, aby ste si pripravili vaše jedálne menu, súvisí to aj s týmto bodom, pretože keď si pripravíte váš jedálny lístok, vaše jedálne menu, tak už viete, čo budete jesť na večeru. Čiže no stress. Vytvorte si vaše vlastné tašky, sáčky. Ak nemáte veľa peňazí na to, aby ste si kúpili nové tašky a v každej jednej veľkosti, pozrite sa doma, či nemáte nejaké staré napríklad handry alebo oblečenie, ktoré už nevyužívate. Ako tašky môžete napríklad dobre upcyklovať aj obliečky alebo nejaké iné obrusy, niečo také.
a ušiť si z toho vlastné tašky. Snažte sa zjednodušiť aj vaše non-food produkty, čiže nepotravinové produkty, ako je napríklad kozmetika. Nekupujte zbytočne kozmetiku. Zamyslite sa nad tým, čo skutočne potrebujete, aký krém potrebujete a porozmýšľajte nad tým, ktoré produkty by ste si mohli vyrobiť aj doma. Ja som prestala kupovať veľmi veľa vecí a tým, že ja vlastne ani nepoužívam žiaden make-up alebo takúto dekoratívnu kozmetiku, tak toto už nekupujem akože absolútne vôbec. Čiže toto je pre mňa plus. Pretože všetky veci, ktoré mám, si vyrábam v podstate doma. Či už je to zubná pasta, deodorant, krém na ruky, krém na telo. Tým vlastne, že nekupujem kozmetické produkty tak veľa, tak tým ušetrím aj peniaze, strašne veľa peňazí, a šetrím tým vlastne aj odpad, pretože je to až neuveriteľné, koľko odpadu je v našej kúpeľni. Nakupujte z druhej ruky. Nakupujte v sekáčoch. Skoro všetky potreby, ktoré potrebujete, si môžete nakúpiť v second hande. Samozrejme tým nemyslím jedlo, ani takéto iné veci, ani kozmetiku, to samozrejme nie. Ale čo sa týka napríklad nábytku, elektroniky, kuchynské mašiny, oblečenie, toto všetko si môžete kúpiť v sekáčoch za nižšiu cenu a nemusíte kupovať nové produkty. Jednak je to lacnejšie a druhá vec je, že využívate už vlastne tie produkty, ktoré už raz sú vytvorené a boli vyprodukované a nepodporujete nákup nových vecí. Choďte pešo alebo použite váš bicykel. Viem, že nie pre každého je táto možnosť, pretože ak žijete vo veľkých mestách, tak samozrejme, že nemôžete si dovoliť chodiť pešo alebo na bicykli. To mi je jasné. Ale vo voľnom čase napríklad, alebo ak idete do obchodu, choďte pešo alebo na bicykli. Jednak ušetríte tým peniaze a ušetríte tým aj životné prostredie od nejakého CO2. Pestujte si vlastné bylinky. Áno. Každý jeden z nás má tú možnosť vypestovať si vlastné bylinky. A nepotrebujete na to ani balkón, ani záhradu. Stačí vám naozaj na parapetnej doske postaviť si nejaký kvetináč a zasadiť tam vlastné bylinky. Samozrejme, že čo potrebujete je svetlo, denné svetlo. To potrebujete, to je jasná vec. A čo je na tom super je, že vaše jedlá si môžete takto fajne ochutiť. A nemusíte kupovať takéto veci v obchode. Posledný bod je to, že ak sa naozaj rozhodnete niečo kúpiť, tak investujte do vecí, do dobrých a do kvalitných vecí, ktoré vám vydržia dlho. Pretože keď sa na to pozrieme tak, že keď my investujeme do dobrých, kvalitných vecí, ktoré sú trošku drahšie, vydržia nám dlhšie. Ak si kúpime nejaký nekvalitný produkt alebo výrobok, budeme ho musieť nahradiť za pár mesiacov, čiže si budete musieť kúpiť opäť niečo nové. Čiže miniete peniaze. Ale tým pádom, keď si kúpite kvalitnú vec, vydrží vám dlhšie, nebudete ju musieť tak rýchlo nahradiť. Takže to boli moje tipy, ako žiť Zero Waste Lifestyle aj s nízkym rozpočtom. Ak máte ešte vy nejaké iné tipy, napíšte mi do komentárov. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. Ak chcete vidieť viac na túto tému, prečítajte si môj blog alebo sa pozrite na môj Instagram, kde postujem každý jeden deň. A ak chcete zmeškať ďalšie video, nezabudnite kliknúť na zvonček. Ja sa na vás teším opäť na budúce. Ahoj!